Tak ja dúfam, že nastúpime oveľa, oveľa viac koncentrovane ako v poslednom zápase Extralíge proti Čajkám. A Galatasaray má svoju kvalitu, je to gigant a určite tu prídu v úlohe favorita, ktorý budú chcieť potvrdiť. A ja dúfam, že toto bude našou výhodou, že im ukážeme, že u nás doma sa tak ľahko nevyhráva a že od prvej sekundy budeme koncentrovaní na 100% a pôjdeme až do víťazného konca. Ja dúfam, že ten zápas bude pre nás víťazný. Kade by mohla viesť tá cesta za úspechom? Samozrejme, kľúčový bude nástup do duelu, prístup v obrane a k plneniu obranných povinností, potom záverečný rezultát prvého súboja, jednoducho tých faktorov, toto už asi poznáte z tých predošlých, ale čo by také špecifické na ten Galatasaray mohlo platiť? Tak ako Galatasaray bol minulosti obrovským gigantom v Eurolige, aj teraz je, ale dá sa povedať, že momentálne zase žijú iba zmena. A tá ich súpiska je kvalitná, ale nemá už takú kvalitu. A ja si myslím, že pri súčasnej forme našich podkošových hráčov tam by mohla viesť cesta, kde by sme mohli byť úspešní alebo úspešnejší a pri dobrej streleckej potencii by sme mohli byť na konci zápasu a dúfam, že aj na konci tohto dvojzápasu veľmi, veľmi šťastný, ale treba začať od 0-0. Každý zápas je úplne iný a ja stále hovorím pred takýmito zápasmi, že nie je podstatné okolko, ale treba zvíťaziť. Okolko sa môžeme baviť potom, keď bude na konci, alebo keď budeme vidieť, že sa dá, tak potom to budeme naťahovať, ale nám treba najprv zvíťaziť, aby sme na odvetu, ktorá bude v krátkom časovom slede, mohli ísť mentálne inak nastavení. Asi aj keby sme teraz začali nejakým spôsobom špekulovať nad tým, či je výhodnejšie začínať takúto sériu doma alebo vonku. Mimochodom, v minulosti sme sa vždy snažili o to, aby sme sériu zatvárali doma, ale zatiaľ v tejto sezóne sa nám viac darí v sériách, ktoré začíname práve doma, čiže a končíme na palubovke supera. Takže asi aj toto síce hrá svoju rolu, ale dôležitú, nedôležitú, ako to vnímate? Ja si myslím, že momentálne v tejto sezóne nám viac svedčí to, že hráme doma. Doma sme fakt o 30% silnejšie ako na palubovkách supera a keď dokážeme zopakovať výkony, ktoré sme predviedli, možno ten bodový rozdiel nebude až taký vysoký, ale stačí, keď sme zopakovali tie výkony bojovnosťou a dotiahli ten víťaz do úspešného konca, bolo super. Je úplne iné ísť do odvety s tým, že môžeme niečo brániť, ako niečo doháňať, čo nám viac svedčí momentálne. Ale stále si myslím, že tento tým má na to, aby prešiel aj cez tento turecký veľkoklub, aj keď to bude veľmi náročné, lebo majú veľmi dobrú trenérku, ten tým je slušne vyskladaný, možno nie takými hviezdami ako v minulosti, ale hrajú dobre. Vlastne je to jediný tým v Eurocupe, ktorý ešte neprehral. Takže aj to myslím, že hovorí všetko za seba.